Možno si pamätáte, možno nie. V jednej z predchádzajúcich našich relácií sme uviedli, že Žarnovická cukráreň Lucerna okrem svojho základného poslania nežila v roku 2010 len kultúrnym životom hudobným. Na jar a od augusta do konca roka bolo v Lucerne nainštalovaných niekoľko výstav obrazov. 7. októbra 2010 sa v priestoroch cukrárne konala vernisáž výstavy prác žiakov súkromnej strednej umeleckej školy z Hodruše Hámrov. Okrem videozáznamu bolo podujatie zdokumentované aj v Žarnovickom mesačníku, a to vzhľadom na miesto konania pod výstižným názvom Vernisáž s vôňou kávy. Som rád, že sme sa tu zišli v takomto počte a myslím, že každý z vás môže posúdiť, že tie práce našich žiakov teda niečo majú do seba, že tá hodnota tých umelcov v našich priestoroch, ktoré máme v Hodruši Hámrov, vstúpa. I keď naša škola bola dlhoročne zameraná hlavne na remeslá a takisto, keď sa povie Hodruša Hámrov, ktorí sa venujú grafike, výtvarníctvu, dizajnu. Túto výstavu teda vymyslel pán inžinier Zliechovec, čomu sa chcem poďakovať, takisto s pani Brigantovej, teraz myslím, za to, že to tu všetko krásne nainštalovala a pripravila. Pozor na to. A takto je predávam slovo. Takže, vážení hostia, dovolte mi na úvod pár slov k tomuto dnešnému podujatiu. Vlastne vzájomná spolupráca s majiteľom tejto útulnej kaviarni alebo cukrárni Lucerna s pánom Gondkom nás v podstate nám umožnila alebo dala šancu reprezentovať prácu žiakov, vyšších ročníkov na verejnosti. Táto vzájomná spolupráca vlastne priniesla obidvom stranám pozitívny úžitok. Naša škola dostala šancu prezentovať prácu na verejnosti vlastne domácej sfére a žiaci dostali šancu konfrontácie s verejnosťou a v podstate reprezentovať svoj umelecký ráz, ktorý dosiahli za pomoci svojich pedagógov. Nejaké vyžitie a nejaké také nevšedné zážitky z toho umenia. Práce žiakov vyšších ročníkov, ktoré tu máme, po ľavej strane, mojej ľavej strane vidíte práce, ktoré sú robené na tematiku plenéru a zátišia. Na pravej strane vidíme práce, ktoré sú robené na tému abstrakcie, inšpirované portrétom a plenérom. Je to malba nanášaná na plátna v dvoch rozdielných formátoch. Tak celá táto výstava obsahuje 14 prác plus ešte klip, ktorý reprezentuje stručnú, teda o škole, nejakú tú históriu, aktuálne študijné odbory, kontakty. Čiže spolu nám to tvorí dokopy 15 prác a myslím si, že aj keď je to skromná zbierka prác, ponúka nám nejaké to obohatenie, či už na duši alebo na mysli, pri tej našej spoločnej kávičke. Všetkým vám ďakujem za pozornosť a prajem vám pekný umelecký zážitok a dúfam, a verím, že táto akcia sa stane v podstate nejakou tou tradíciou. Je tomu práve 120 rokov, ako bola v Hodruši Hámroch pri továrni Sandrik založená učňovská škola, jedna z prvých vo vtedajšom Uhorsku. Škola stále existuje,
Menila sa len jej forma, zriaďovatelia a názov. Od roku 2019 je to súkromná škola umeleckého priemyslu Hodruša Hámre. V roku 2010 vystavovala práce svojich žiakov súkromná stredná umelecká škola Hodruša Hámre. Po privítaní riaditeľom školy, doktorom Petrom Michálikom, výstavu v Žarnovickej Lucerne predstavila jej kurátorka, magistra Lubomíra Brigantová. Výstava dokumentovala umelecký rast žiakov, aký dosiahli v umeleckých a v umelecko-remeselných odboroch, spájajúcich prvky tradície, kumštu, umenia, dizajnu a remesla. Verejnosť mohla obdivovať maľby z exteriéru s využitím techniky akvarelu, perokresby, kolorovanej kresby i abstrakcie ľudskej tváre a postavy s využitím maľby na plátne. Výstava prezentovala 14 prác rôznych rozmerov. Vo vstupe bol prezentovaný aj propagačný klip školy so stručnou históriou, informáciami o študijných odboroch a kontaktoch. Verejnosť dostala možnosť oboznámiť sa s dielami študentov a tešiť sa z prostredia, ktoré okrem bežných služieb ponúkalo i umelecký zážitok.